záchranu rodu Vlachta! Sa armáda Severanov ocitne tvárou v tvár v nemilosrdnom súboji. Získajú cennú korisť. Toto je výnimočné vtáčatko, ktorú musia chrániť. Máš vôbec predstavu, kto to je? Ani netušíte, čo vás čaká. Ide sa na lov! Svojím vlastným životom. Severania! Kinopremiéra Bojovníci Severu. V nedeľu o 20:35 na Jojke.